Na вчерajšej schadzki Nacionalného sovitu Rusnácoch členi s tajnim glasanjem vyhlasali 12 kandidatov za členov nového upravného odboru Zavodu za kulturu vojvodjanskih Rusnácoch. Odlučene, že pokrajinski vladi bude predložene, že bi za predsjedatelja upravnog odboru menovala Milomira Šajtoša. Було наголошене з моєго боку, що нам соснователь Заводу за культуру войvodjanskih Rusnácoch Pokrajina. У Pokrajini pred 2 rokami ще були перемінки. Musimy mať i toto v ohľadze, kto to nerozumí, očiľadno, že nemôže baviť sa z politiku. Musíme byť svedomi, že u každej chvíľky i u každej pory je jedna časť i politiky. Naša politika je to kultúrna politika, politika menšinskej zajednici i dúfam, že sme dneska bardzo dobre odreagovali i že sme našli ľudzoch, ktorí medzi nás majú najlepší rating pri chvíľkovo kompetentných ľudzoch, ktorí budú odlučovať i o sredstvoch, i o druhých dobroch unaprijemenih sprem našej ruskej zajednici. Menovani je 6 členi upravnog odboru novinskoj davateljnej ustanovi Ruske slovo, a 3 členoh išće skore vybrali zanjati u ustanovi. Za direktora Ruskog narodnog teatru Petro Riznić-Đađa menovani je Slavko Oros. Za okončovatelja dužnosti direktora Zavodu za kulturu vojvodjanskih Rusnácoch na osnovi skorišoho predlogu Nacionalnog sovitu menovana Ana Marija Ranković. Nacionalni sovit dali pozitivne dumanje za obidvoh kandidatov za odvičatinoho redaktora redakciji na ruskim jaziku treći programi Radija televiziji Vojvodini Tatjanu Beuk-Latjak i Vladimira Rimara. Do sovitu za međinacionalni odnošenja opštini Bačka Topolja spred Nacionalnog sovitu Rusnácoch menovana Tatjana Dudaš z Oznovoho Rahova.